plesajte nad ním, všetci milovníci, radujte sa s ním, radujte všetci, zarmútení, plesajte, čerpajte zo zdrojov útechy. Zaradoval som sa, keď mi povedali, pôjdeme do domu Pánovho, naše nohy ustoja v tvojich bránach, Jeruzalém. Raduj sa, Jeruzalém, plesajte nad ním, všetci milovníci, radujte sa s ním, radujte všetci, zarmútení, plesajte, čerpajte zo zdrojov útechy. Milí bratia a milé sestry, všetkých vás srdečne vítam na tejto večernej svätej omši. Slávime dnes 4. pôstnu nedeľu, ktorá je uprostred pôstu. Je takou radostnou nedeľou, kde tú radosť čerpáme z našej nádeje aj uprostred pôstu. Aby sme mohli sláviť sväté tajomstvá s čistým srdcom, spýtujme si svedomie. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluje sa, Pane, zmiluje sa, Kriste, zmiluje sa, Kriste, zmiluje sa, Pane, zmiluje sa, Pane, zmiluje sa. Modlíme sa. Bože, prostredníctvom svojho Syna obdivuhodne zmieruješ so sebou ľudské pokolenie. Daj prosíme, aby kresťanský ľud kráčal v ústrety veľkonočným sviatkom s vrúcnou nábožnosťou a so živou vierou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z 2. knihy Kroník. Všetky kňazské kniežatá i ľud množili nevernosti, napodobňovali všetky ohavnosti pohanov a poškvrnili Pánov dom, ktorý si zasvetil v Jeruzaleme. Pán Boh ich otcov posielal dní poslov a vodni v noci ich napomínal, lebo mu bolo ľúto svojho ľudu a svojho príbytku. Ale oni vysmiali Božích poslov, pohrdali jeho slovami a tupili jeho prorokov, až zdrástol Pánov hnev proti jeho ľudu a už nebolo lieku. Nepriatelia spálili Boží dom, zrúcali jeruzalemské múry, podpálili všetky paláce a zničili všetky cenné predmety. Tých, čo unikli meču, odvliekli do Babylónu a stali sa otrokmi kráľa a jeho synov, kým sa nezačalo kráľovstvo Peržanov.
Tak sa splnilo Pánovo slovo, ktoré povedal ústami Jeremiáša. Teraz zem dostala svoje soboty, cez celý čas spustošenia odpočívala, až sa naplnilo 70 rokov. V prvom roku Kýra, kráľa Peržanov, sa splnilo, čo Pán povedal ústami Jeremiáša. Pán vnúkol Kýrovi, kráľovi Peržanov, a on po celom svojom kráľovstve nariadil vyhlásiť aj písomne. Takto hovorí Kýros, král Peržanov. Pán Boh nebies mi dal všetky kráľovstvá zeme a rozkázal mi, aby som postavil dom v Jeruzaleme, ktorý je v Judei. S každým, kto patrí k jeho ľudu, nech je Pán jeho Boh a nech vystúpi. Počuli sme Božie slovo. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Na brehu babylonských riek, tam sme sedávali a plakali, keď sme si spomínali na Sion. Na vrby tejto krajiny vešali sme svoje citary. Pane, chcem stále pamätať na Teba, lebo tí, čo nás zajali, žiadali od nás spevy. A tí, čo nás trápili, žiadali veselosť. Zaspievajte nám nejaké piesne sionské. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Akože môžeme spievať pieseň Pánovu v cudzej krajine. Keby som Jeruzalem zabudol na Teba, nech mi odumrie pravica. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Nech sa mi prilepí jazyk na podnebie, keby som nepamätal na Teba. Keby som Jeruzalem nepovýšil za vrchol svojej radosti. Pane, chcem stále pamätať na Teba. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, Boh, bohatý na milosrdenstvo, pre svoju nesmiernu lásku, ktorou nás miluje, hoci sme boli pre hriechy mŕtvi, oživil nás Kristom. Milosťou ste spasení a s ním nás skriesil a daroval nám miesto v nebi v Kristovi Ježišovi, aby ukázal v budúcich vekoch nesmierne bohatstvo svojej milosti dobrotou voči nám v Kristovi Ježišovi. Lebo spasení ste milosťou skrze vieru, a to nie je z vás, je to Boží dar, nie zo skutkov, aby sa nik nevystatoval. Veď sme jeho dielo, stvorený v Kristovi Ježišovi pre dobré skutky, ktoré pripravil Boh, aby sme ich konali. Počuli sme Božie slovo. Sláva Ti a chvála, Ježiš
Ježišu Kriste. Sláva Ti a chvála Ježišu Kriste. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. Každý, kto v Neho verí, má večný život. Sláva Ti a chvála Ježišu Kriste. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal Nikodémovi: Ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj Syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v Neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze Neho svet spasil. Kto v Neho verí, nie je súdený, ale kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. A súd je v tomto. Svetlo prišlo na svet a ľudia milovali tmu viac ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto zlé robí, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky neboli odhalené. Ale kto koná pravdu, ide na svetlo, aby bolo vidieť, že svoje skutky koná v Bohu. Počuli sme slovo Pánovo. Milé sestry, milí bratia, v dnešnom druhom čítaní sme počuli slova z Pavlovho listu Efezanom, ktoré podobne ako aj na iných miestach jeho listov priam sršia nadšením, radosťou a oslavou Božej lásky voči nám. Hovorí v nich, že Boh, bohatý na milosrdenstvo, pre svoju nesmiernu lásku, ktorou nás miluje, oživil nás s Kristom a s ním nás vzkriesil a daroval nám miesto v nebi. Pavol si prežil aj veľa ťažkostí a bolestí, ale na to veľké nezabudol. Sú to akoby dve perspektívy, na ktoré by sme mali pokiaľ možno stále pamätať. Tá jedna je nám blízka. Bežné každodenné starosti, trápenie a radosti, to je ako pohľad z okna na najbližšie okolie. No a potom otázky zmyslu, spásy, posledných vecí, to je ako pohľad z výšky hôr alebo z lietadla, kde to, čo nás bežne obklepuje, je maličké a ukazuje sa nám širšia perspektíva, ktorá je nám pri pohľade zblízka nedostupná. Ale tu nám ponúka práve viera. Starí Číňania používali podobenstvo o rozdiele medzi prepelicou, ktorá vzlietne, preletí pár metrov a zase dosadne na zem. A bájným vtákom pchenk, ktorý meria niekoľko tisíc míľ a keď odlieta do Južného oceánu, musí vyletieť do výšky 90 000 míľ. Je to iný obraz, ale o tom istom, o tej malej a veľkej perspektíve. Veľkosť a veľkodušnosť Božej lásky ospevuje aj dnešné evanjelium. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil,
ale aby sa skrze neho svet spasil. V rozhovore s Nikodémom Ježišovo vyzdvihnutie na kríž nie je cieľom, ale je vyjadrením veľkosti Božej lásky. To, čo Boh naozaj chce, je, aby v ňom každý mohol mať večný život. Tento skutočný cieľ Božej lásky pre nás je nám stále ponúkaný a oddeliť sa od neho môžeme iba my sami. Boh nie je urážlivý alebo precitlivený na seba. Keďže večný život spočíva v láske, môže sa do tohto spoločenstva lásky dostať iba ten, kto sa učí praktizovať dobro a lásku. Ako medzi gramotných môže patriť iba ten, kto sa naučí čítať a písať, tak medzi láskavých sa môže zaradiť iba ten, kto sa naučí žiť lásku, lebo nebo je svet bez akéhokoľvek zla. Je veľkou vecou byť oboma nohami na zemi, naplno prežívať všetko, čo život prináša, radosť a krásu, ale aj starosti a utrpenie, čeliť im a pritom nestrácať dôvod pre nádej, pre budúcnosť, pre dobro, s vedomím, že sme stvorení pre dobré skutky, ktoré pripravil Boh, aby sme ich konali a aby sme tak dosiahli miesto, ktoré nám pripravil v nebi. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych i vystúpil na nebesia, sedí po pravici Otca všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný. Amen. Milí bratia, milé sestry, Boh je nekonečne milosrdný a láskavo odpúšťa kajúcim hriešnikom. Preto sa s dôverou obráťme k nemu ako k milosrdnému Otcovi a prosme ho. Modlíme sa za Svätú cirkev, aby ohlasovala Kristovo evanjelium všetkým ľuďom a národom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za pokrstených ľudí, ktorí sú ľahostajní vo viere a ďaleko od cirkvi, aby si pripomenuli pravdu o veľkej hodnosti Božích detí.
prosíme ťa, vyslíš. Modlíme sa za katechumenov, aby po celý život vytrvali vo viere a plnili svoje krstné sľuby. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za seba samých, aby sme sa dobre pripravili na veľkonočnú svätú spoveď. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za Petra a Ľubku s rodinami, aby im Pán daroval zdravie, radosť v srdci a svoje požehnanie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za zosnulých, aby mali účasť na Kristovom zmrtvých staní. Prosíme ťa. Bože, ďakujeme Ti za Tvoju nesmiernu lásku, ktorú nám prejavuješ vo svojom Synovi. Odprosujeme ťa za všetky svoje viny a prosíme, vypočuj naše prosby a daj, nech nás nič neodlúči od Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Pristúpme k oltáru s pobožnosťou, vzdávajúc chválu, česť s horlivosťou, prosiac by prijal Pán naše dary, ktorému skrz kňaza na Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, s radosťou Ti prinášame dary, ktoré sú zárukou večného života. Pokorne ťa prosíme, pomáhaj nám s hlbokou vierou sláviť obetu, ktorá prináša spásu celému svetu skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože. Lebo Ty si nám, svojim deťom, určil tento osobitný čas, aby sme si očistili srdce od nezriadených žiadostí a uprostred pozemských starostí mali vždy na zreteli večné hodnoty. Preto ťa so všetkými anjelmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, Naozaj si, Svätý Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta.
Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta, zachráň nás. Veď Ty si nás vykúpil svojim krížom a z mŕtvych vstane. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Dominikom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Mariána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Ak chceme volať Boha naším Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes
Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Aby si vošiel pod moju strechu a povedz iba slovo.
Modlíme sa. Bože, Ty osvecuješ každého človeka prichádzajúceho na tento svet. Prosíme ťa, osvieť naše srdcia žiarou svojej milosti, aby sme vždy mali na mysli to, čo sa zhoduje s Tvojou vôľou a milovali ťa s úprimným srdcom skrze Krista, nášho Pána. Vypočujte si oznamy. Liturgický kalendár o týždeň bude 5. pôstna nedeľa. Ďakujeme za upratovanie kostola a na budúci týždeň prosíme o pomoc skupinu číslo 3 pod vedením pani Murínovej. Zajtra v pondelok vystavíme k verejnej úcte relikviu svätého apoštola a evanjelistu Matúša. Život, poslanie a charizmu tohto svetca nám predstaví náš brat páter Matúš Kušnír. V stredu bude stretnutie nad písmom s pátrom Irenejom. V pôstnom období vás pozývame spoločne uvažovať nad utrpením Pána. Každú stredu o 17:15 sa modlíme verše o umúčení Pána podľa svätej Kataríny de Ricci. Piatky a nedele o 17:15 sa modlíme krížovú cestu. Na záver pobožnosti sa udelí požehnanie relikviou svätého kríža. Za účasť na týchto pobožnostiach môžeme za obvyklých podmienok získať úplné odpustky. V piatok sa budú modliť krížovú cestu seniori a na budúcu nedeľu spoločenstvo svätej Zdislavy. Vo štvrtok o 19:00 vás pozývame
na modlitbu chvál pred Eucharistiou. Budúcu nedeľu pozývame rodiny na modlitbu krížovej cesty v obci Sebechleby. Dojazd tam je individuálny. Stretneme sa o 14:30 pri miestnom úrade. Po modlitbe si urobíme piknik z vlastných zásob. Srdečne ste pozvaní. Aj tohto roku môžete venovať 2% zo svojich daní pre potreby našej farnosti, ako aj na Centrum univerzitnej pastorácie vo Zvolene. Tlačiva nájdete vo vestibule pod nástenkou. Všetkým šľachetným darcom vyslovujeme Pán Boh zaplať. Ako každú nedeľu aj dnes bude teraz po svätej omši adorácia pred vystavenou sviatosťou. Všetci ste pozvaní. Na záver vám prajem ešte požehnaný zvyšok nedele. Príjmite požehnanie aj do celého ďalšieho týždňa. Pán s vami. Pane, zhliadni na tých, čo ťa vzývajú a posilni slabých. Oživuj svojim svetlom tých, čo kráčajú v temnotách smrti a tých, ktorých si oslobodil od všetkého zla, priveď k najvyššiemu dobru skrze Krista, nášho Pána. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom.